Veľká noc je najväčší kresťanský sviatok, čo však z jej posolstva ešte pretrváva do dnešných dní. Je to len ďalší predlžený víkend, alebo má pre Slovákov aj duchovný rozmer. A dokáže niečo dať aj tým, ktorí na vzkriesenie neveria? Pýtať sa budem evanilického teológa Ondreja Prostredníka. Som Julia Zelenková a toto je 24 podcast. Pán prostredník, ďakujem, že ste prišli. Vítajte u nás v štúdiu. Dobrý deň, ďakujem za pozvanie. Začal by som tak veľmi ľahunko. Aká bola veľká noc vášho detstva a čo ste si preniesli do dospelosti, možno mm. z tých zvykov a z toho, ako ste to prežívali? No, keď sa snažím preniesť v mysli do detstva, ja som vyrastal v rodine Janického Farára v dedinke pri Trenčine, v trenčianských Stankovciach a, a veľa som pomáhal vlastne otcovi, hrával som na orgáne, takže tie veľkonočné sviatky boli také intenzívne. Pre mňa musel som sa pripravovať, cvičiť tie piesne. Najmä Veľký piatok, tie pašiové evangelické služby Bože sú plné rôznych chorálov, takže to je vždycky výzva pre každého, kto hrá na orgáne. Takže to, to je to, čo mi akoby prvé, prvé napadlo, ale bolo to vždycky krásne obdobie veľa ľudí sa schádzalo v kostole a myslím si, že pre mňa to bolo také povznášajúce tie sviatky vždycky, takže v dobrom si na to spomínam. Čiže bolo to viac duchovné ako nejaká olievačka, šibačka? Hej, teda pre mňa, ja som to predovšetkým vnímal z tejto perspektívy. Samozrejme, áno, na dedine to nesmelo chýbať, to je pravda, to, to bola súčasť tiež. A toto všetko ste si asi, tým, že ste teológ, mm. preniesli asi aj do dnešných dní. Ako to prežívate dnes? Hej, ja stále vlastne som v kontakte s církvou, pôsobím tu v Bratislave v zbore aj teraz minulú nedelu, kvetnú nedelu som kázal na službách božích, takže tú veľkú noc prežívam v tom, že stále uvažujem nad tým, čo povedať ľuďom, ako pretlmočiť vlastne tie dávne príbehy veľkonočné pre dnešného človeka, preto s čím sa potýka vo svojom živote. Keď som si tak vlastne to porovnávala s Vianocami a je to iba taký môj postreh, môj názor, iní ľudia to tak vnímať nemusia, tak tie Vianoce mi prídu také jednoduchšie. Vlastne tam ide o to narodenie, kde tá Veľká noc je taká veľmi komplexná. Tam predchádza tomu viacero nejakých bodov až do toho vyvrcholenia. V podstate máme tam oslavu Krista, potom jeho zradu, máme tam jeho pochybnosti o tom, či vlastne, ako on má aj ten strach, že nechce zomrieť, napokon ho umúčia, ukryžujú a vzkriesi sa. Dá sa vlastne pochopiť to celé nejaké veľkonočné mystérium bez všetkých týchto bodov? Je to potrebné pre tú veľkú noc pochopiť každý ten jeden bod z toho všetkého? Áno, vlastne Celý ten tzv. církevný rok, ten, ten kalendárny rok vlastne, je rozdelený do rôznych tematických celkov. A je za tým taký pedagogický zámer, by som povedal. Teda opakujú sa tie... tie príbehy, tak aby predstavovali určitý ucelený rámec. Spomenuli ste Vianoce, tak samozrejme tie sú, ako je všeobecne známe, o narodení. No a Veľká noc je vlastne o tom diele vykúpenia človeka, ktoré nám sprostredkúva Ježiš Kristus. Potom ešte sú tie ďalšie sviatky e, svetodušné, ktoré sú tak skoro ako keby zabudnuté už v tej modernej kultúre, e, ktoré prichádzajú vlastne v 50. deň po e, Veľkej noci. A, všetky tieto tri sviatky majú teda ten, ten svoj hlboký význam, súvisia, sú vzájomne obsahovo prepojené. treba ale povedať, že naozaj v dejinách kresťanskej cirkvi Veľká noc bola tým centrálnym sviatkom. Vianoce sa začali až o niekoľko storočí neskôr svetiť. Sú dálo by sa povedať tak trošku umelým sviatkom, ktorý, ktorý bol zaradený vlastne do toho liturgického kalendára z takých povedal by som no povedzme pozitívne pedagogických dôvodov, pretože v tom čase sa veľmi v rímskej ríši slávil sviatok tzv. neporaziteľného slnka. Bol to vlastne teda sviatok spojený so slnovratom a, a keďže sa kresťanstvo presadzovalo v tej, tej našej kultúre, tak vlastne chcel obsadiť tento pohánsky sviatok práve tým sviatkom narodenia Ježa Krista a da, kresťania vlastne dali obsah tomuto pohánskému sviatku mm -hmm. kresťansky. Teda aj vlastne tá symbolika krátiacej sa noci a prichádzajúceho nového svetla v tom kresťanskom podaní ako si nepriamo nadvezuje na to. Takže e, tie, tie Vianoce sú pomerne neskorým, neskorým sviatkom. A tá Veľká noc vlastne vznikla hneď? Veľká noc ne? sa e, vlastne svetí od samých začiatkov tej samotnej udalosti, ktorá sa pripomína e, Veľkou nocou, teda e, umúčenia a zmrtvýstania e, Ježíša Krista. E, ja si myslím, že je veľmi dôležité hovoriť o tých jednotlivých súčastiach a a takisto je veľmi dôležité hovoriť o tom, na aký sviatok vlastne tá kresťanská Veľká noc nadvezuje. A to je židovský sviatok Paschy. A tu je veľká príbuznosť týchto dvoch obsahov. Židovský sviatok Paschy hovorí o vyslobodení národa izraelského z otroctva. Téma slobody. A kresťanská Veľká noc hovorí tiež o slobode. Hovorí vlastne o nadobudnutí slobody od strachu zo smrti. Pretože tým posolstvom Veľkej noci je, že život víťazí nad smrťou. Je to tak, že v dejinách a Môžeme povedať, ak vás, ak vás to zaujíma, sa terminovo tie sviatky židovskej Veľkej noci a teda židovskej Paschy a, a kresťanskej Veľkej noci troška od, oddelili. Má to také zaujímavé dôvody, ale obsahovo je to veľmi úzko. Prepojené. Prečo to bolo oddelené? Tak povedzte, keď ste to načali. Z ideologických dôvodov? Alebo... No, z, z dôvodov... Áno, dá sa povedať, že, že za tým boli ideologické dôvody. K tomu oddeleniu došlo vlastne na nicekom koncile v roku, v roku 325 teda začiatkom 4. storočia. Do, tohto, do tejto doby vlastne kresťania sa pridržali židovského kalendára, ktorý je lunárny. A Veľká noc vždycky bola v ten jarný mesiac, alebo teda Pascha, aby sme boli presní, bola vždycky v ten lunárny mesiac Nisan, 15. Nisana. A vtedy vlastne aj kresťania svetili, pripomínali si Veľkú noc treba ešte tiež povedať, že vlastne kresťania dlho vlastne boli iba akousi skupinou v rámci judaizmu. Tých skupín v judaizme bolo už vtedy veľmi veľa, dnes ich je tiež veľmi veľa. Takže kresťania boli akousi názorovou platformou boli naplno integrovaní do toho náboženského života judaizmu. Až neskôr sa kresťania začali profilovať ako, ako samostatná skupina a, a samostatná konfesia alebo náboženstvo. No a práve tento proces vlastne viedol k tomu, že sa kresťania rozhodli uh, sledovať uh, ten rímsky kalendár a nie, nie teda ten juliánsky kalendár a nie židovský kalendár a stanovili... Uh, v, vytvorili vlastne istý vzorec na stanovovanie Veľkej noci a ten je viazaný na jarnú rovnodennosť. Vždy, teda Veľká noc je pohyblivý sviatok a stanovuje sa ten kresťanský termín Veľkej noci vždy v, aby som teraz nepopietol, lebo je to pomerne komplikované, teda pozrieme sa na, na jarnú rovnodennosť aj 21. marca, ak sa nemýlim, vždy a Prvý, teda ne, nedela po prvom splne, potom mm -hmm. po tej jarnej rododenosti je termínom Veľkej noci. Takže takto sa to vypočítala. Zatiaľ, čo ten židovský termín Paschy je pomerne jasný a je to vždy toho 15. sa a ich lunárny kalendár sa tam sleduje. No a potom ešte máme ďalšiu komplikáciu s kalendárom a to je pravoslávna Veľká noc, pretože tam, vlastne, tam je ten posun kvôli tomu, že oni majú vlastne iný kalendár. No a skúsme si teraz pozrieť tie jednotlivé dni tej Veľkej noci, čo vlastne pre nás znamenajú, čo je ich posolstvom. Um, Dá sa tam tá... rátať už aj tá kvetná nedeľa? No určite. Uh, mohli by sme hovoriť vlastne o celom pôstnom období, uh -huh. ktoré ktorý sa začína uh, tzv. popolcovou stredou a potom nasledujú jednotlivé tie, tie veľkonočné nedele, ale najviac povedomí vlastne sú tie tie nedele, teda smrtná, kvetná a potom Veľký piatok. V kvetná nedela, tá teraz je teda najbližšie bola vlastne ten týždeň, tá je v, v svojím obsahom pripomína Ježišov vstup do mesta Jeruzalém. Evanelia nám podá tento jeho vstup ako, ako triumf, ako vstup očakávaného mesiáša. My vychádzame z toho, že to obdobie, ktoré nám približujú Evanielia, bolo obdobím vypetého očakávania na nejakú dejnú zmenu. Tie historické podmienky boli boli označené akýmsi takým kultúrnym ponížením izraelského národa, predovšetkým teda okupačnou mocou rímskych vojsk, ale aj takým veľmi silným kultúrnym vplyvom helenistickej kultúry, voči čomu sa určité kruhy vtedajšieho izraelského národa búrili a hľadali sa rôzne riešenia ako sa vyrovnať vlastne s tým, eh, mohli by sme celkom jednoducho povedať, s tou rozpínavosťou západnej kultúry a s tou infiltráciou západnej kultúry do, mm, do judaizmu. Eh, niektorí sa snažili samozrejme vyrovnať sa s tým ozbrojeným odporom. Bolo množstvo rôznych postálcov. No a potom tam existovalo množstvo ľudí, ktorí mali, šírili svoje názory pokojným spôsobom. No a medzi takýchto kazateľov, ktorí hľadali isté pokojné riešenie tohoto konfliktu patril aj Ježíš Nazareta. Čiže tých kázateľov tam bolo viac, áno? Áno, v tom predpokladáme, čase. predpokladáme mm -hmm. že takýchto mesiášov bolo veľmi mnoho. Faktom je teda, že judaizmus pozná ten koncept mesiáša, teda človeka, ktorý je Bohom vyvolený, aby nastolil mesiášskú ríšu pokoja. A a teraz to spoločenstvo samozrejme vzťahovalo tieto očakávania na rôznych ľudí. No a Ježiš z Nazareta je, jeden z tých, na ktorých potom to vznikajúce kresťanstvo stiahlo vlastne toto očakávanie a deklaruje ho ako toho mesiáša, ktorý nastoluje tú novú epochu. Aj keď samozrejme celé je to oveľa komplikovanejšie, ale tie evanília spätne vlastne nám podávajú tú udalosť, ktorú si pripomíname na kvetnú nedelu ako ten triumfálny vstup Mesiáša, ktorý prichádza, aby nastolil novú dobu, dobu pokoja. No a tá netrvala dlho, lebo bol zradený. E, áno. E, a samozrejme, ten moment zrady je, je veľmi dôležitý. E, vlastne celý ten, ten veľkonočný príbeh, keď som hovoril, že, že je vlastne posolstvom slobody, má úžasnú symbolickú silu a, a zrada je jeden z veľkých symbolov, ktorý každý z nás nejakým spôsobom prežíva v rôznych podobách a, a preto je vlastne takou silnou súčasťou aj tohoto veľkonočného príbehu. No a teda bádatelia, ktorí vlastne skúmajú tie biblické texty, majú rôzne teórie, aké miesto vlastne tam má zrada, ktorá je, je, napojená vlastne na tú osobu Judáša Iškariotského. A jeden, jedna z tých téz hovorí, že on vlastne chcel vyprovokovať tohoto pokojného človeka, ktorým bol Ježiš z Nazareta, k tomu, aby aby zasiahol tou mocou, ktorá sa mu pripisovala a aby naozaj nejakým mocenským spôsobom nastolil tú novú ríšu. Čiže Lebo to je nejaký zázrak na počkanie. Hej, napríklad, v áno, mm -hmm. hej. Čiže tie, tie príbehy, Evaninove hovoria o tom, že teda Ježiš reaguje vlastne na tú zradu, takže keby som chcel, tak je tu niekoľko regimentov tých tých anielských vojsk, ktoré by si s tým porátali, ale, ale toto nie je moja cesta. Takže vlastne tá, tá zrada plní aj túto funkciu, že vlastne konfrontuje toto pokojné Ježišovo riešenie s očakávaniami nejakého mocenského riešenia toho problému, v ktorom sa tá vtedajšia spoločnosť nachádzala. V to druhé riešenie, alebo tá druhá téza by mohla byť v tom, že je to čosi, čo je hlboko v nás. Každý vlastne buď býva zradený, alebo sám zrádza. A preto je vlastne tento moment tak hlboko zasadený a, a prežíva vlastne v tom podaní, lebo je nám to blízke a máme s tým skúsenosti. No, Po tej zrade ale nasledovalo čo? Zajatie? Áno, teda to už sme vlastne, keby sme mm. tak nejak sledovali ten, ten vývoj. A sú? Áno, to mm. sme v tom veľkom piatku. Um, treba ešte možno že spomenúť ten deň, ktorý sa nazýva Zelený štvrtok, mm. v ktorom Ježiš so svojimi učenikmi slávil tú židovskú paschu, teda jedol, jedol baránka a, a teda celý ten rituál, ktorý bol obvyklý v judaizme a ktorý vlastne bol spomienkou na ten triumf slobody, teda na to predivné vyslobodenie z otroctva v Egypte. No a tento, táto správa alebo táto udalosť potom sa transformuje v tej kresťanskej tradícii na to, čo kresťania Vlastne robili od začiatku e, v tú nedelu, e, po, vlastne, ktorou si pripomínali skresenie a to je e, to, čo sa nazýva Eucharistia alebo Večera Pánova príjmanie, rôzne tradície majú rôzny, rôzne označenie na to, kedy sa vlastne pripomína to spoločenstvo nasledovníkov Ježiša so samotným Ježišom. V podaní kresťanskej cirkvi je to vlastne odkaz na spoločenstvo so vzkrieseným Kristom v podobe chleba a vína. Takže to je ten zelený štvrtok. No a Veľký piatok je potom teda tá zrada a súd a ukrižovanie. Tam sa vlastne všetky tie udalosti zhrnú na, na ten jeden deň. Alebo mohli by sme povedať, že to je z tej, v tej noci zo štvrtka zo na piatok vlastne sa to všetko odohralo. Tam potom je samozrejme veľmi dôležitým momentom to, že... Ježiš je vystavený súdu, ale je súdený akoby dvoma autoritami. Jedna autorita je tá náboženská, ktorá vidí v ňom ohrozenie čistoty náboženského života, pretože ho ľudia začínajú vnímať ako Mesiáša, a narúša tam nejaké zaužívané zvyklosti. Áno, a to, to je potenciálne nebezpečenstvo. E, nie len to teda, e, keď sa pozrieme na celé Ježišovo pôsobenie, tak on e, v mnohom nabúraval tie vtedajšie zaužívané e, rituálne predpisy. E, napríklad e, čistota, e, to rituálne umývanie bolo veľmi dôležitou súčasťou náboženského života. A Ježiš to, mohli by sme povedať, zľahčil alebo, alebo dal tomu nový obsah, on povedal, tu nejde o to, aby sme si my nejakým spôsobom umývali ruky. Nečisté nie je to, čo do človeka vchádza, ale to, čo z človeka vychádza, myslel na, na jeho slova, ako sa správa človek, ako ubližuje slovami a skutkami iným ľuďom. A na toto je potrebné sa sústrediť. Tam je dôležitá čistota. Ďalším takým momentom, ktorý v podstate bol potenciálne nebezpečný pre, ten vtedajší, pre tie vtedajšie náboženské autority, bolo porušovanie sviatku od prikázania sviatočného dňa sobotného. Teda ten sobotný odpočinok bol veľmi dôležitý, posvetný. Jeho porušenie sa trestalo kameňovaním, trestom smrti. A e, Ježiš e, v záujme pomoci človeka e, robil veci, ktoré v sobotu neboli dovolené. A teda u, zase ako keby prehodil tie, tie priority a povedal, e, pomoc človeku je dôležitejšia ako akýkoľvek iný náboženský predpis. E, to, to má prednosť. Hej? A toto zase vyrušovalo mnohých ľudí. E, takže e, toto bolo na pozadí tej, tej náboženskej obžaloby. Zaujímavé ale je, že tie evaneliové príbehy nám celý ten vývoj udalosti podávajú tak, že tí, ktorí z tých náboženských dôvodov žalovali na Ježiša a chceli, chceli sa ho zbaviť, si to chceli ešte poistiť aj tou lokálnou civilnou autoritou, ktorou v tej dobe, bol Ponský pilát. Bol pilát. A, a ten je taký nejaký pre alibizmu, dá sa povedať. <laughs> áno, v týchto a, veciach. hej, a, a to je tiež veľmi, veľmi zaujímavý príbeh. V, existujú okolo toho veľké výskumy, že teda čo vlastne nakoniec i viedlo k jeho odsúdeniu. Vieme, že teda tie Emanuelovi prvé hovoria o tom, že on sa zdráhal vlastne, že im sa nezdalo, že toto je nejaký delikt, ktorý, pre ktorý by ho mal odsúdiť na smrť. A aj to, to, vydanie vlastne Ježiša na smrť je také, také neúrčité, Hej, on v podstate len povie, že teda ja na ňom nenachádzam viny, no ale keď teda vy si myslíte, tak nech sa páči, tu ho máte. No, takže, ale umyl e, si ruky, čo je veľmi dôležité. Áno, důležiké, áno. áno hej, to je tiež vlastne veľmi hlboký symbol, ktorý, ktorý ako ľudia poznáme a tiež to v podstate e, prežíva tento moment preto, le, lebo to robíme. Hej? Proste umývame si ruky od, od našich vín. Snažíme sa zbaviť víny, vyviniť sa v mnohých prípadoch. Takže ten, ten veľký piatok vlastne má, má tento obsah a končí sa v podstate tým ukrižovaním, čo bol teda obvyklý spôsob popravy zločincov rímskými vojskami v tej dobe. No a ten Veľký piatok je vlastne pre evanelikov väčší sviatok ako Veľkonočná nedela. Skúste vysvetliť, prečo, ešte predtým, ako sa k tej Veľkonočnej nedeli dostaneme, alebo pri tom vysvetľovaní, čo to je vlastne Veľkonočná nedela, to skúste porovnať, prečo je to tak. No, e, možno by som nepovedal, že väčší sviatok. Je to skôr tak, že, že evanielici e, zdôrazňujú aj úlohu Veľkého piatku. Veľkonočná nedela je veľkým sviatkom aj liturgický, je tam veľký dôraz, pokiaľ ide o slávenie veľkonočnej nedele. Ale v, v, tom prostredí, v ktorom vlastne protestanti žili, ten veľký piatok nebýval tak zdôrazňovaný. No a ten dôvod, pre ktorý to evanieci zdôrazňujú, je, že bez veľkého piatku by nebola veľkonočná nedela. Teda ten, Moment tej, tej obete, tej smrti, ktorú, ktorou prešiel, toho utrpenia, ktorým prešiel Ježiš z Nazareta, je veľmi dôležitý preto, aby sme si my ako ľudia uvedomili tú hodnotu slobody, ktorú nám Ježiš získava. A tá je, tá je práve tým, a, a, a zdá sa, že je to človeku psychologicky bližšie, keď, keď sleduje to utrpenie, ako ten moment skresenia, o ktorom možno budem za chvíľočku, chvíľočku hovoriť. Teda, ako ľudia sa vieme oveľa viac stotožniť s tým ponížením, s tými urážkami, ktorými ktorým Ježiš prechádza, s tým fyzickým utrpením, ktoré evanelia opisujú ako s nejakým tým transcendentným zážitkom v vzkriesenia. Takže preto, preto evangelici zdôrazňujú aj úlohu Veľkého piatku. No a potom máme bielu sobotu. A je taký deň, keď sa môže aj upratovať a podobne, niektorí chodia svetiť, teda v Katolická vo katolíckej cirkvi vajíčka, šunky a podobne. Ano. Je to také nejaké medziobdobie medzi tým. Hej. No v, v tom slede udalosti podľa podľa Evaneliových príbehov je to vlastne deň, kedy bol prikázaný odpočinok, teda je to sobotný deň a vtedy sa nič nemohlo diať, čiže to sa potom vlastne ako keby preklopilo aj do tej kresťanskej tradície. Je to vlastne... Áno, oficiálne sa hovorí, že je to deň hrobového odpočinku Ježiša Krista. Je to prípravný deň na ten veľký sviatok. Aj keď e, vo viacerých e, kresťanských tradíciách sa teda veľmi silné to je v pravoslavnej tradícii, ale aj v katolickej tradícii protestanti sa pomaly k tomu tiež prepracúvajú, že sa zvykne čakať na ten deň vzkriesenia už od soboty večer. Teda tá sobota večer už je e, príležitosťou na to, aby sa ľudia vnútorne pripravili na tú zväzť o skriesení, ktorá prichádza potom na Veľkonočnú nedelu. Veľkonočná nedia je vlastne sviatok toho vzkriesenia, ale zároveň aj ako ste spomínali to, že život vyťazí na smrťou, čiže dá sa povedať, že to je aj sviatok nejakej nádeje? Um, Áno, áno, teda ja som hovoril o tom, že, že tam je to prí, tá príbuznosť židovskej paschy a kresťanskej Veľkej noci s tou témou slobody. A je to pre mňa teda Veľká noc a jej posolstvo je predovšetkým v tomto. Že človek prežíva svoj život v rôznych situáciách, niekedy je to viac, niekedy menej, ale, ale vždy sme zraniteľní vo vzťahu k tej predstave vlastnej konečnosti, vlastnej smrti. Býva to obyčajne vtedy, keď máme možno nejaký zdravotný problém, alebo keď sme konfrontovaní so smrťou blízkych, ktorí si sami uvedomujeme, že tu teda nebudeme stále, že nás tiež čaká nejaký koniec. A to je pre človeka jednak veľmi ponižujúce to povedomie, že jeho život, to všetko krásne, čo vieme prežiť, čo vieme vytvoriť, čo, čo dokážeme žiť vo vzťahoch s ostatnými ľuďmi, že toto všetko by malo skončiť nejak, či už v dôsledku nejakej tragédie, alebo nejakej choroby, alebo po niekoľkých rokoch. Čiže my sa podvedome tomu bránime a sme, a to je tá paralela, sme ako keby v otroctve toho strachu a, a potrebujeme niečo, na čo zavesíme tú svoju nádej. A práve posolstvo Veľkej noci nám túto nádej prináša. Teda proti tomu strachu zo smrti, stavia toto posolstvo, že život smrťou nemusí končiť. Samozrejme, že sa dá o tom debatovať, dá sa to spochybňovať, racionálne je to veľmi ťažké prijať, ale na druhej strane je to tak, že v nejakej podobe človek vždy prekonáva ten svoj existenciálny strach nádejou, v nejakej forme bude žiť. Kresťania hovoria o tom, že ľudia budú skriesení. že ich, uh, ich identita, to vnútro, nie je v tej telesnej podobe, uh, ale, ale, ale to, kým sme, že to vlastne smrťou nekončí. Máme množstvo iných prístupov k riešeniu tohoto konfliktu existenciálneho, ale v nejakej podobe každý človek sa snaží prekonať ten svoj, svoj strach zo smrti nejakou nádejou. A kresťanstvo svojim posolstvom ponúka túto nádej. Tým, že je to sviatok na jednej strane ako veľmi ľudský, rozprali ste o tých ľudských strachoch, o tých našich pochybeniach ale na druhej aj veľmi transcendentálny, to je práve to vzkriesenie. Dokáže sa podľa vás prihovoriť aj ľuďom, ktorí nie sú veriaci alebo ktorí sú pochybujúci, vedia si v tom niečo nájsť? Uh, no. Alebo je to už ja, prísilná ja, šálka kávy pre nich? Uh, ja myslím, že je to veľmi individuálne. Určite sú ľudia, ktorí možno majú zlé skúsenosti s cirkou. Preto asi tam sú tie dvere zavreté, by som povedal. A nech, nechcú nejakým spôsobom uvažovať nad týmto. A potom si ako keby nejak racionalizujú aj ten svoj odpor voči celému tomuto veľkonočnému príbehu. Myslím si, že ani nie je dôležité nejakým spôsobom ľudí, ktorí, ktorí nehľadajú v kresťanstve tie odpovede na svoje otázky, ich k tomu nútiť. Kresťanstvo samozrejme je misijné náboženstvo, je, je, je otvorené všetkým, to posolstvo prináša všetkým, ale, ale nebalo by sa správať nejak agresívne a nejakým spôsobom nútiť ostatných ľudí, aby prijali toto posolstvo. Na druhej strane ale áno, ľudia prežívajú rôzne životné situácie a aj keď napríklad vyrastú v prostredí, ktoré, ktoré ich neformovalo nábožensky a neviedlo ich ku kresťanskej viere, v nejakom pôde svojho života dospejú. K týmto otázkam a nájdu tie odpovede v kresťanskej cirkvi. To sa stáva, ja sám sa stretávam s takými ľuďmi, ktorí aj vo vyššom veku napríklad prídu a do kostola a hľadajú nejaké odpovede na svoje životné otázky. Takže áno, určite ten príbeh má svoje posolstvo pre každého. Tým, že vy ste vyrastali v rodine evanilického farára, v podstate ste sa v tom prostredí pohybovali od malička, Viete možno odpozorovať, ako sa postupne možno menil vzťah ľudí k týmto sviatkom. Lebo Vianoce už sú v mnohých rodinách vlastne hlavne o tých darčekoch, po prípade o tom, že sa stretáva rodina. Nejako sa tam nerieši ten duchovný rozmer. Ako je to s Veľkou nocou podľa vás? Je to len mm. fakt o tom, že máme prázdniny, predlžený víkend, môžeme niekam odísť, niekto možno aj do exotiky, niekto aspoň na chalupu? Alebo si ešte Slováci stále držia nejak tú Veľkú noc, tak povedať na vysokých priečkach, že stále je to pre nich dôležitý sviatok aj po tej duchovnej stránke? No, Myslím si, že ešte stále veľká časť ľudí na Veľkú noc príde na Slovensku do kostola. Je to preto, že sa to patrí, tak povediac, mm -hmm. alebo že naozaj v ten hey, príbeh veria? Ja si, myslím, že, ja si myslím, že tam je, áno, veľkú úlohu tam zohráva aj taká lojalita voči nejakej tradícii vlastnej, v ktorej ľudia vyrástli. Ale ja by som si prijal, aby... aby hm, tá, to posolstvo Veľkej noci bolo skutočne niečím, čo ľudí oslovuje v ich e, e, životnej situácii. E, a aby teda tí, ktorí prídu z akýchkoľvek dôvodov do tých kostolov e, e, na Veľkú noc, aby sa tam nestredli s nejakými prázdnymi frázami a aby to nepovažovali len za nejaké splnenie povinností voči možno starým rodičom a aby pre pokoj v dome tieto veci nerobili, ale aby im tí, ktorí zodpovedajú za ten obsah v tých kresťanských kostoloch, aby im dokázali ponúknuť naozaj to podstatné, čím to posolstvo Veľkej noci je a to je vlastne to posolstvo o, o slobode človeka od toho, čo ho zvezuje. Lebo myslím si, že... To je to, čo je univerzálne na tom posolstve Veľkej noci pre každého človeka, keď ste sa na to pýtali. Lebo každý z nás prežíva v nejakej forme obmedzenie svojej slobody, uvažuje o svojej slobode, o tom, či sloboda má byť bez nejakých hraníc, alebo má nejaké obmedzenia a v akom vzťahu je vlastne moja sloboda a sloboda iného človeka. Toto sú témy, ktoré, ktoré by sme mali reflektovať a ktoré by ľudia mali počúvať v kresťanských kostoloch. Napokon v dnešnej dobe sme svetkami aj v tej geopolitickej oblasti veľkých zápasov o slobodu. Vojna na Ukrajine tú tému slobody znova prináša do nášho povedomia. Diskutujeme o tom v, v našich rodinách. Myslím si, že to je tiež jedna vec, o ktorej by sme mali vedieť hovoriť aj z tej perspektívy veľkonočného posolstva. Čo to vlastne znamená v dnešnej dobe sloboda, sloboda jednotlivca, sloboda nejakého spoločenstva národného. No práve na to som sa chcela opýtať, lebo minulý rok vlastne tá Veľká noc vychádzala fakt mesiac a niečo po tej ruskej invazii na Ukrajinu. A v podstate, dosť to tomuto celému dominovalo. Dokonca to bola aj súčasť tej križovej cesty v Koloseu a podobne. Je aj tento rok vojna na Ukrajine to hlavné, čo by sa malo týkať Veľkej noci, alebo v čom ešte vidíte možno rozmer pre tento rok? Hej. Veľkej noci. Ja myslím, že to, že, že, vlastne na tú minulú veľkú noc ešte stále sme ako keby žili v tom nejakom povedomi, že však to je len asi stále, alebo to musí byť. Prijali sme si to podvedome, že to je len nejaká epizóda, že však to sa musí skončiť za, za pár týždňov. A teraz máme tú skúsenosť, že to vôbec neodišlo, že to je stále na scéne, tento problém vojny, že dokonca ešte asi aj dlho môže byť. Takže ja si myslím, že teraz máme celkom inú perspektívu na, na tento, na túto tému vojnovú. A práve napríklad aj tá kvetná nedela, o ktorej sme hovorili, je, je veľkou, veľkým odkazom, lebo, lebo Áno, Ježiš je vlastne vnímaný ako, ako pacifista, ako ten, ktorý vlastne pokojným spôsobom chcel všetky tieto veci riešiť. Ako ako zladíme toto posolstvo toho kresťanského pacifizmu s tým, že sme odrazu konfrontovaní s, s nevyhnutnou obranou ľudí, ktorý, ktorých niekto oberá o ich územie, o ich slobodu, ktorých ako nevinných ľudí zabíja. Ako zladíme tieto dve veci vedľa seba, tým je potrebné sa určite zaoberať. No ale samozrejme to asi nebude jediná, jediná téma Veľkej noci. Myslím si, že pre, pre väčšinu ľudí je Veľká noc aj veľmi individuálnym, alebo teda tá Veľká bude mať individuálne posolstvo pre ich e, vlastné životy. Každý žijeme nejakým spôsobom svoje životné príbehy. E, ľuďom troskotajú vzťahy, ľudia sa boria s, so zdravotnými problémami, s existenčnými problémami. To je to, čoho sme svetkami. Asi aj samozrejme dôsledku tej vojny, čoho sme svetkami stále viacej. E, takže tieto témy sú tiež niečím, čo musíme reflektovať v tom veľkonočnom posolstve. Ovplyvnil prístup veriacich, alebo možno aj tých, ktorí predtým neboli veriaci, k Veľkej noci možno aj COVID, to, že sa dlhé obdobie, však to trvalo tie obmedzenia s prestavkami dva roky, že sa možno nemohli stretávať tie rodiny tak, ako boli zvyknuté, že tie kostoly mali naozaj obmedzený vstup. Prehlbilo to možno u niektorých ľudí ten nejaký vnútorný dialog s Bohom, alebo všimli ste si, že by možno nastal nejaký nárast veriacich po COVID a podobne? Hmm. Hej. Toto bola veľká otázka. Ja som si to, túto otázku tiež kládol, čo vlastne urobí táto mm, nová situácia s církou, bola to veľká výzva. E, snažili sme sa, e, pokiaľ to bolo možné, teda um, mať tie kostoly otvorené, keď to nebolo možné. E, a to bolo tiež veľmi také ťažké, že niektoré, niektoré tie kruhy, v cirkvi to odmietali ako keby až tak fundamentalisticky povyšovali tie liturgické povinnosti na akékoľvek zdravotné aspekty toho, toho schádzania, čo si myslím, že bolo tak trošku aj nesprávne. No, ale teda prekonali sme to a ano, bola tam tá veľká otázka, že teraz si ľudia vlastne zvyknú na to, že môžu mať kontakt s církvou aj sprostredkovanie cez, cez nejaké prenosy. Viem, že mnohé, mnohé církevné zbory to takto aj robia, že stále už teraz si dozvykli, majú technológiu na to, takže aj keď sú kostoly otvorené, pre starších ľudí, pre imobilných ľudí tie prenosy robia. V kostole, do ktorého ja chodím nebadám nejaké straty, pokiaľ ide o návštevnosť. Tí ľudia sa teraz vracajú v tom počte, tak ako to bolo pred tou pandémiou, takže myslím si, že nejaké negatívne dopady to nemalo na pokiaľ ide o návštevnosť. Aby sme to troška odľahčili na tému Veľkej noci, vzniklo aj množstvo filmov či muzikálov. Spomeniem Jesus Christ Superstar, Posledné pokušenie Krista napríklad, ale aj dosť drastický film Umúčenie Krista, ale takisto aj paródia od Monty Pythons Life of Brain, alebo Život Briana. Teda máte niektorý z týchto filmov a možno aj nejaký iný, mimo tých, ktoré som vymenovala, rád? Inšpiruje vás niečo z toho? Ja mám najradšej Jesus Christ Superstar, tento, v tom filmovom spracovaní, ale samozrejme rád idem aj na, na tie muzikálové spracovania. Pre mňa je to veľmi, veľmi dobré, vystižné spracovanie celého toho príbehu, lebo počiarkuje tú symbolickú hodnotu celého toho príbehu. A keby som mal povedať, že to, čo je pre mňa akoby, na opačnom pôle toho spektra, je práve ten film Účenie Krista, ktorý je príliš fundamentalistický vo svojom spracovaní bez nejakého posolstva. Je, je proste plný krvi a e, takého e, až, až teda skresľujúceho spracovania s mnohými aj e, faktografickými chybami. E, takže to, e, ten, tento film, aj keď viem, že je veľmi populárny, a, ale je to taký lacný krvák, ktorý mm -hmm. si myslím, že nie je hodný vznešenosti toho, toho posolstva. Čiže dokážu si ľudia z tých, povedzme, správnych filmov zobrať tiež nejaké posolstvo? E, určite áno. Hej, hej. Ja si myslím, že umelecké spracovanie toho veľkonočného príbehu je veľmi dôležité a v dejinách je mnohonásobne vo všetkých druhoch umenia od, od literárneho cez teda výtvarné, hudobné umenie spracované. Ja mám osobne veľmi rád tie bachové, pašiové príbehy, v, ktoré tiež spracúvajú vlastne túto tému. Takže to umelecké spracovanie je v tom hodnotné, že vždy vie vychytiť nejaký aspekt tej symboliky, ktorú počiarkňa pretlmočí človeku v umeleckom jazyku. Takže to je dôležité a je dobré, keď umelci vedia, takýto, vedia ten veľkonočný príbeh spracovať vždy na novo kontextuálne vo svojej dobe. A máte vy sám nejakú svoju obľúbenú veľkonočnú tradíciu? Hm, to teda je dobrá otázka. <laughs> A pre mňa myslím, že... No, ako čo je tradícia? No pre mňa tradícia je vlastne ten kontakt s tým, s tým spoločenstvom ľudí, ktorí sa schádzajú k tým jednotným liturgickým udalostiam. Ten Veľký piatok je pre mňa ano, takým veľmi, veľmi silným. To čítanie pašiových príbehov je asi takým najlepším zážitkom pre mňa, lebo, lebo práve v tých, tých pašiových príbehoch sa, sa človek vie vcítiť do, do toho, čo vlastne e, asi e, prebiehalo e, a, a čo sa dialo v, v duši tej hlavnej postavy e, Ježiša Nazareckého. Takže to je pre mňa najhodnejšie. Uzatvára evangelický teológ Ondrej Prostredník. Ďakujem, že ste prišli. Ďakujem za pozvanie.